je to pre nás najdôležitejší moment, ako a kedy vyrobiť víno je vždy v hrozne. Čiže začína to a komplet celý ten proces toho, že aké asi víno by som mohol vyrobiť z tohto hrozna, je už vždy vo vinohrade. Tam sa presne ukáže to, že ten vinohradník by mal a vinár fakt vedieť tak dobre spolupracovať, že ja mu musím vedieť presne povedať, že kedy, ako by som si potreboval zozbierať to hrozno, v akých podmienkach a vieme už ten priebeh toho celého roka, že tak tento ročník má na to, aby sme vyrobili niečo, čo bude zaujímavé, jedinečné. A práve tá 13-ka bol taký podceňovaný rok. Všetci okolo toho sme sa tak krútili a čakali sme, že čo z toho bude, tiež viacej zrážok, sem tam slnko, zasa zrážky, čiže bolo to také počasie veľmi na preskáčku. No ale u toho merlotu je to veľká istota. Tá odroda ponúka hrozno, ktoré má trošku rečí strapec a tie bobule sú veľmi stabilné aj pri horšom počasí, že nie je tam nábeh na hnilobu a to hrozno už sa ukazovalo naozaj fantasticky už pred tým dozrievaním. Ten 2-3 týždne pred zberom už dokážeme predpokladať, že z tohto by mohlo byť veľmi zaujímavé víno a už akým smerom ho budem vyrábať, už človek musí mať v hlave, keď vidí to hrozno. Takže tam sa celý ten príbeh tohto vína začal, ja ho beriem ako každé iné, ktoré vyrábam, ale jedinečné bolo práve v tom strete všetkých tých okolností, čiže nakoniec veľmi dobré počasie. Tým, že sme mali nepríliš upálený a teplý rok, tak tá hodnota obsahu kyselín bola fantastická v tom hrozne a bolo aj dostatok cukru v tom hrozne, čiže práve všetko to, čo potrebujeme my vinári, to sú kyseliny, cukor v takých vyvážených pomeroch, tak tu sa to stretlo perfektne a tá hodnota, čo je veľmi dôležitá pre výrobu červených vín, tá hodnota pH nám ukazuje to, že to víno má nabehnuté na veľmi dobrý potenciál zrenia. My u červeného vína chceme, aby vydržalo čo najdlhšie. Práve preto musí mať aj dostatok kyselín, ale musí mať aj samozrejme dostatočný obsah cukru hrozne, aby malo svoju plnosť, vážnosť, hlavne vyzretý ovocný charakter. Čiže u mňa, u toho merlotu ide hlavne o ovocnosť. To je to, čo si u toho vína najviac cením. Čiže keď v tom pohári je po jednom potočení si môžeme nadýchnúť sa k tomu poháru a hlavne musíme u toho červeného vína cítiť vždy ovocné tóny. Čiže u toho merlotu je to veľmi podobné ako treba u Cabernetu Sauvignon, ale je to trošku taký, o merlote sa hovorí, že takým šťavnatejším a jemnejším Cabernetom. A preto tvorí základ Bordeaux Coupage vo Francúzsku, kde práve v kombinácii s Cabernetom sa miešá merlot a ten merlot ale vždy tvorí kostru toho červeného vína, práve tým, že ponúka také veľmi homogénne, veľmi kompaktné červené vína, na ktorých sa dá stavať a ten Cabernet Sauvignon ho iba okorení. No a v našom prípade v slovenských podmienkách ten merlot je pre mňa vždy lepšou voľbou a robím ho každoročne preto, lebo Cabernet Sauvignon som si povedal, že vyrábať nebudem. Nebudem vyrábať červené víno z tejto odrody, lebo Cabernet Sauvignon patrí naozaj do tých najteplejších podmienok a merlot dozrieva skôr. A to je jeho obrovská výhoda. To nehovorím samozrejme o slovenských novošľachtencoch od pani Pospíšilovej, čo je každému jasné, že sem patria, ale hovoríme o tých svetových odrodách, ktoré sa tu pestovali a pestujú a merlot je jedným z tých novších hrozien, ktoré sa do našich viníc dostali a myslím si, že právom, že je to veľmi dobrá voľba a je to perfektná náhrada pre ľudí, ktorí majú rádi vína kabernetového charakteru, ale nechcú možno v troška chladnejšom ročíku piť paprikový zelený Cabernet Sauvignon, ale chcú krásne ovocné červené víno. Tento merlot to spĺňa práve aj tým, že nebol upálený rok, bolo dostatok kyselín a hlavne aj ten pomer toho slnečného svitu bol akurát a pretavilo sa to do vína, ktoré aj vo výrobe som podriadil tomu, že hrozno sme robili formou kryomacerácie. Týždeň pred samotným kvasením toho hrozna sme ho nehali podchladené počas 7 dní na 3 stupne Celzia vo vinifikátore a potom, až začal kvasný proces, sme ho rozkvasili. Pozvolná dlhá fermentácia, aby sme z tých šúb dostali aj z tej dužiny do toho budúceho vína čo najviac z toho kvalitného hrozna. Všetko je to iba o hrozne, čiže bavíme sa o tom, že všetky naše červené vína sú spracované s úplným minimum oxidu siričitého, sú veľmi dlho nakvašané, čiže macerované. Ja fermentujem vína červené bez problémov od 30 až do 45 dní nechám kvasiť mladé vína a potom
aj keď už sú dokvasené, stále ešte nechávam to mladé víno v kontakte so šupami dlhší čas, aby sme dostali čo najviac z toho hrozna do toho budúceho vína. No a u toho Merlotu sa to výborne stretlo v tomto roku a tá vôňa je úplne omamná. Od nej človek... Ja teda osobne som sa z nej veľmi tešil, lebo už počas vyzrievania v barikových súdoch mi bolo jasné, že z toho bude také víno, ako som si predstavoval. A tá vôňa je veľmi ovocná. Taký tón černicového, čierneho bobulového ovocia, možno s štipkou kasisu, čo je typické pre Cabernet Sauvignon, tak to je všetko v tom víne zastúpené. No a potom po prehltnutí a ochutnaní toho vína je dôležité, aby tam bola ľahkosť, elegancia, dostatok kyselín, sviežosť a zároveň aj plná chuť.